Mnohí z vás toto železo tu, čo je za mnou, rozoznajú, no a tí, čo nie, tak im poviem. Nachádzam sa práve na priečnom sedle medzi dvoma feratami. Výstupová ferata z Malej Studenej, no a zo Stupova, ak to tak môžem nazvať, do Veľkej Studenej. Tu sa nachádza vrchol, teda niekde tam sa nachádza vrchol, ktorý je podľa mňa veľmi dobrým adeptom na to, aby bol oficiálne značený a sprístupnený. Volá sa Široká väža, no a odtiaľto je to zhruba nejakých 15 minút a podľa mňa takým priemerne náročným terénom. Nejdem moc špekulovať o tom, aké náročné, nenáročné to je. Poďte si to so mnou pozrieť. Bohužiaľ nemám možnosť pripevniť si to na príľbu, čiže pokiaľ sa bude dať, budem sa snažiť držať GoPro v ruke a keď už sa nebude dať, tak to jednoducho vypnem. Môže sa jednoducho stať, že budem potrebovať všetky 4 ruky, ale to len na niektorých pasážach. Čiže pripevňujem príľbu na hlavu, držím GoPro v ruke, otáčam ho, no a idem. Tu máme feratu, ktorá, dá sa povedať, končí z tej Malej Studenej doliny, čiže vidíte, kde sa nachádzam. Tu máme druhú feratu, no a tu máme žlab, ktorým sa idem pustiť nahor. Dá sa povedať, no, že sú to také celkom príjemné schodíky, ale samozrejme, tak ako som hovoril na Javorovom štíte, ak by z tohto malo byť niečo oficiálne značené, určite by si to vyžadovalo minimálne reťaze, ale na rozdiel od Javoráku táto skala tu je krásna a poväčšine kompaktná. Veľmi málo uvoľnených kameňov. No, kade. Ako nešpekuloval by som až tak moc, keby som mal všetky ruky voľné, teda mám iba dve. Ale tým, že nemám, tak rozmýšľam, ako to urobiť bez toho, aby som musel vypnúť. No a tu už som to urobil, dá sa povedať, no, že tadeto som mal ísť. No a tu už vidíme krásne vychodenú cestičku. Mám pocit, že to najnáročnejšie nás čakalo práve tam dole. Vidíte, toto som nastúpal a musím sa vydýchať. A tam je taký jeden český pár, ktorý si nevie momentálne prísť na meno. Silne sa pohádali a dôvod je ten, že dáma je silne vyčerpaná. A musím povedať, že keď niekto dojde sem, má v nohách. A ako sú tam aj slzy a nemyslím si, že veľa ľuďom zostane tu príliš veľa energie na to, aby ešte išli ďalej. Ale tí, ktorým zostane, tak môžu sa odpojiť tu, lebo tu potom tá ferata klesá a ísť ďalej odtiaľto. Ja som vedel, že si to nejak inak pamätám. Vidíte? Takto odtiaľto prichádza ferata. Takže tu si ušetríte pár metrov a môžete krásne kráčať. Samozrejme, nachádzame sa vo vysokohorskom prostredí. A ak nie si zvyknutý na toto prostredie, tak toto ti môže pripadať ako veľmi vysoký level. Mužík, čo je to tu aj značené. Ak sa necítiš, nesil to. Ak sa cítiš, tak tento žláb dáva veľmi dobrý pocit bezpečia. Takže poďme na to. No a keď som hovoril o tej únave, tomu dievčaťu, mohla mať tak 26 rokov, stekali slzičky po tvári a ja tomu tak trošku rozumiem. Pred týždňom som bol na Gerlachu a nezobral som si
žiadne jedlo, iba vodu. A väčšinou mi to stačí, väčšinou som s tým v pohode, ale tentokrát, keďže som bol s inými ľuďmi a trvalo nám to nie 6, ale 11 hodín, tam musím povedať, že aj ja som mal dosť. No a teraz som tú chybu nespravil a zobral som si do vody elektrolyty. To je 101. Ešte pred chvíľkou som bol na Javoráku a zvládam aj širokú väžu. Takže tie elektrolyty, dostať ich v Decathlone, si určite hoďte do vody a fakt, to je rozdiel v energii. No a výhľady, prostredný hrot. Slavkáč. Dobre. Áno, áno. Idem ďalej. Tu chodievam po tejto strane. Ale tu bych to chcel obe ruky. Skúsim. Čo to, no nič. Tak to si to tu zaseknem. Chytím sa oboma rukami. OK. Tak. A možno, že som ani nemusel. Ale nie, tam je niečo, čo vyzerá ako cesta. A toto tu pred nami je už taká cieľová rovinka. Takže to bol druhý náročný úsek. No a teraz nás čaká taký nudný chodiačik a už vrchol. Týmto vás nebudem tu zaťažovať a znova začnem natáčať, keď bude niečo, čo stojí za to. Posledný vstup som robil niekde tam. No a teraz pokračujem týmto žlabom, ďalej žlabom až niekam tam za horizont. A musím povedať, že na rozdiel od Javorového štítu, ak by sme chceli sprístupniť širokú väžu, tak by to podľa toho, čo vidím, vyžadovalo oveľa menej roboty. Ale ja nevlastním patent na všetko, ani túto múdrosť, preto ak niekto tejto problematike rozumie, teda ako vzniká značená cesta, budem veľmi rád, keď sa o to podelí. Predpokladám, že na vrchol mám nejakých 200 metrov vzdialenostných. No a polovica ide týmto žlabom. Takže posledný vstup bol niekde tam. No a ja už tu prichádzam na hrebeň, ak sa to tak dá nazvať. Alebo na vrchol. A vrchol je tu. Takže poďme sa na to pozrieť. Toto je už cieľová rovinka. A som si ale istý, že toto je prvýkrát, čo som išiel touto cestou, pretože vždy doteraz som prišiel odtiaľto. Áno, tam je aj obrovský mužík. Krása. Hej, toto vyzerá schodnejšia cesta, ale zase ani toto nebola nejaká dráma. No a ktoré je vrchol? To bude asi tu kúsok ďalej. Jo. No a vidíme, že tu táto severná stena je trošku dramatickejšia, ale už aj horšie som tu videl, napríklad ten Javorák. A neviem, pozerám sa, alebo snažím sa na to pozerať očami toho, či to má byť, alebo potenciálne, či môže človek nad tým vôbec uvažovať, toto vyznačkovať. A mám pocit, že áno. Ale pocity klamú.
veľmi často. Takže toto je vrchol. Počkaj, ešte si to overím. Ale fúka. Toto dneska nemalo byť, ale malo byť Azúrko, ktoré teraz prišlo. Takže nádhera. Tam som niekam vyšiel. No a tu máme ľadový štít. Tretí najvyšší vrchol Tatier, aj Slovenska samozrejme. Tam máme ten hrebeň a pozrite. Táto sviňa. Ostrý štít. A tam vidím, asi to nebudete vy vidieť, nejakých pár nešťastníkov zavesených. Ako... veľmi zaujímavý kopček. No jo, no a toto je celkovo ten pohľad zo širokej veže. Myslím si, no, že tých 15 minút, ak je ešte nejaká energia, tak by mohlo stať za to pre tých, čo tieto cesty značkujú, že by možno mohli tomu povedať áno. Dobre, ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.